Ahojte ľudkovia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska idem na MTBčku. Ťahal som ho radšík aj včera. Len včera som dostal dve defekty, lebo ešte som to nemal prerobené na bez duše a proste katastrofa s tými dušami. Nejdem to rozoberať, možno tam dačo pustím zo včera. A dneska pôjdem na miesto leteckej katastrofy, kde zahynuli slovenskí vojaci, Hejce. Idem tam MTB trasou, viem cez hory, cez také polia, cez luky. Ako jasné je, aký asfaltový prejazd tam bude, ale väčšina pôjde po lesných. Idem tam sám, takže budem rád, keď pôjdete aspoň so mnou takto cez kameru. No. Takže 2 dní MTB. No a takto si tu ja čakám teraz na odvoz. Bicykel rozobratý. A pre dneska finito. Rovno to idem prerábať. Rovno na bez duše. Bez debaty. Nepresvedčí ma nikto. Ešte som zabudol povedať, že vlastne idem k pamätníku obetiam, ale čo je priamo hore, kde lietadlo havarovalo. Neidem do obce Hejce, ale idem na ten kopec, ktorý si teraz momentálne nespomeniem, jak sa volá. Takže idem ja priamo hore do lesa. Krížom krážom. Ja bol som tam minulý roku aj na graveli. Dá sa to ísť aj na graveli, ale ja to robím taký okruh a potom zjazd z druhej strany je strašne kamenistý. No a dneska som si pridal ešte aj výjazd taký jeden ťažší. Kde na graveli to je také, no. Ako neverím, že sa nedá, ale na Horskom to bude trošku lepšie a rýchlejší zjazd. A za druhé mám gravel momentálne nepojazdný. Čakám za jedným náhradným dielom. Takže idem na MTBčku. A v podstate to je jedno, aj keď som išiel na Liberte. Treba ísť von a šľapať. Takže ideme. Gravel cestičky, alebo MTB cestičky. Pre mňa sú to gravel cestičky, lebo viete, že ja 90% alebo 95% jazdím na gravele. A to som kúpil len fakt len na nejaké zjazdy a celkom vysrajanie. Dá sa. Jar je tu. To vyzerá také, že možno aj sprchnúť mohla. Dúfam, že nie. Vláčik z Kolhazy už chodí. Tam, kam ide ten vláčik, tak tam staviame ja. K tomu rybníku, neviem, jak sa tam volá. To samé to žlté turistické hore. Sa tam pri tom rybníku učiť, čo to tu majú s tým zamočkom. Také oddychové miesto. Musím niečo ponahrávať na telefón, lebo GoPro kameru som zobral z baterkou, čo som včera nahrával, hej. A druhú baterku som nechal od nabíjačke. Takže vám to ponahrávam. Takto.
Skúšam telefónom, jak to vyzerá, lebo ešte som telefónom natáčal do videa. Baterku ešte mám, ale nechám si ju na zjazdy. Poprečku. Tu bude parádna trasa. A ešte aj slnečko začalo pripekať fajne. Krása. To neprejdem. Aplikovať výlet. Stúpanie asi 20 cez 20% určite. Samé stromy, konáre. Ale však dobre. Dúfam, že dolu koptom bude také. Musel som sa vrátiť po rukavicu, jedna vypadla. Tam, kde až dole, jak to tie stromy boli, som podliezol. Tam vypadla z vrecka. Tady. A bicykel, mám za to zatačku asi 200 metrov ešte po kopca. Ježiš. A toto. Ani som nešiel dole s bicyklom, lebo som ho musel ešte tlačiť hore. Ale čo nespravíš pre rukavicu, ne? Tu pri nejakom rozcasníku a mám ísť tadiaľ. Takže si to musím otvoriť asi. Všetkého. Je tam drotík. Máme drotík a pokračujem tady. Konečne ideme trošku polu kopcom. Ďalšia bránka, dvojitá, nejaká cesta medzi nimi ide. Tiež je tam drotík, takže predrotikujem sa na druhú stranu a pokračujem. Vôbec som nemal prejsť na druhú stranu, ale ja vlastne vnútrom mám ísť tam doprava. A tam vôbec nie je vyjazdené. Som nejaká stará zvažnica, no idem sa na to pozrieť. No taká tráva tu je. Akože taká cesta to takedy bola. Ešte ak tam ide dole a dole. Ale nič, ideme, no, vyskúšame. A to vyzerá, že to je taký blázon išiel na bicykli taký, jak ja. No, čo?
Takže asi Garmin tady najel. No mátičko. Ten úsek tu asi 2 km. Katastrofa. Katastrofa. Viacej som nosil bicykel, jak som sa vozil. Stromy. Neschodný terén. Toto by som na budúce možno si našiel čo iné. Takú obchádzku. Dá sa asi ísť aj dole. Ale navigácia ukazuje tak, čo mám nahodené, takže idem podľa toho, čo tam je. Že tam zase neboli aké stromy, lebo tu vidím, že chodia bojovníci. A to bude aspoň nejak tak vychodené. Idem. Ten posledný vyšľap. Masaker. Masaker. Ešte kilometr mám. Podarilo sa. Som tu. Krásne, smutné. A ten pohľad tu tých vykosených stromov, čo zostalo po lietadle, neuveriteľný. Škoda, že nemám drona. Ale ešte dronové zábery som tu už robil asi pred 3 rokmi. A ja sa idem najesť na slúženie a pokračujem smer Fúzer, Hrad. Tam pojem na Bištu a dojedať. Ešte mám čo robiť, ešte cez 40 km, 45 možno. Takže na čo zjem a pokračujem ďalej. Keď som tady išiel gravelom hore, som išiel z tej strany, takže teraz idem dolu. Pojem, tiež bol masaker. Výstup. Veľkváňa. Človek si vodičku zase by mi to dalo. Budem sa popozerať tu na mape.
No kamaráti, lúčim sa. Mám domov ešte asi 10-12 km, ale už zapadá slnečko. Už zapadlo, nie že zapadá. A čo, 90 km, 1500 výškových, 1600 možno bude ešte. A parádne povozenie, celý deň vonku. Takže spokojnosť. No, a čaute pri ďalšom videu.